12. ročník folkového festivalu Pod skalkou prilákal do Liptovského Hrádku nielen stovky vyznávačov dobrej country folkovej hudby, ale aj viacero vynikajúcich a známych kapiel či solistov. Si dúžeň vo vete a ja som výkričník. Si fejton o lete a ja som odhalený trik. Sme si podobní ako oheň v vode, obaja sme väzňami na slobode. Vezie nás parník. Diváci vydareného a organizačne výborne pripraveného podujatia sa určite najviac tešili na legendu českého folku Banjo Band Ivana Mládka. Pán Mládek, ľudia v Liptovskom Hrádku sa na vás skutočne veľmi, veľmi tešili. S čím ste prišli do Liptovského Hrádku? No tak bude to asi takový trošku improvizovaný písničkový pořád, ale jako vždycky budeme se snažit dát takový ty naše staré vykopávky. Ako sa vám zatiaľ v Liptovskom Hrádku na tomto festivale páči? No tak ten hrad je krásný a jinak to tady samozřejmě znám už od dětství. A už někdy v roce 46 jsem byl tady poprvé, že můj táta byl velký milovník Tater a vůbec Slovenska. Tady do Liptovského Hrádku jsme často jezdili, takže Liptovský Hrádek znám velice důvěrně. No. Zaznie Jožin dnes? No samozřejmě jako přídavek. Jožin zvážin, už je celý bílý. Jožin zvážin, z očálu ven bílý. Jožin zvážin, dostal se na kámen. Jožin zvážin, tady je... S rovnakým nadšením sa očakávalo aj vystúpenie momentálne najúspešnejšej domácej formácie Ploštín Punk z Liptovského Mikuláša. Som rád, že ste tu aj tohto roku. Ste tesne pred koncertom. Ľudí je tu, myslím si, požehnanie. Čo od dnešného koncertu očakávaš? Ja verím, že bude dobré ako po minulé roky, len aby nám nezapršalo. Majky tanečník je už tu, takže dneska si zase zarobí ťažké peniaze, možno viacej ako my. Takže bude dobré, verím. Pripravujete niečo nové? No, áno, dneska dáme svetovú premiéru, vážení, svetová premiéra. Kto tu rýpe do kuchára sa volá, to je len pracovný názov, varíme s Kovarím. Varím